Témou tohto videa, ako naznačuje rekvizita v mojej ruke, bude svietenie a svietidla. Je to téma, ktorá sa dotýka každého z nás. V každom dome, byte, miestnosti máme niekoľko svietidiel, ktoré sú viac alebo menej intenzívne svietia a sú viac alebo menej úsporné. Postupne si ukážeme vlastnosti najčastejšie používaných druhov klasických aj moderných svietidiel. Naša testovacia zostava je naozaj komplexná. Zaobstarali sme 5 rôznych svetelných zdrojov. Klasickú žiarovku, halogenovú žiarovku s vláknom, žiarivku a dva rôzne typy LED svietidiel, ktoré sa líšia konštrukciou. Jedna žiarovka má matnú banku a druhá má priesvitnú banku. Záležať sme si dali na prístrojovom vybavení. Budeme merať povrchovú teplotu svetelného zdroja. Niektoré svetelné zdroje, ktoré sa rozsvecujú postupne, budeme merať aj čas, za ktorý dosiahnu plný výkon. Samozrejme kľúčovým meradlom je luxmeter. Budeme merať intenzitu osvetlenia, ktoré svetelný zdroj poskytne. No a samozrejme spotrebu. To je vlastne najdôležitejší parameter. Do našej prístrojovej zostavy patrí aj osciloskop pripojený cez USB k počítaču. U niektorých svetelných zdrojov s elektronickým predradníkom budeme testovať, či sa neprejavuje frekvencia blikania. Použijeme takúto optickú sondu s rýchlou fotodiódou, ktorú používame na meranie reakčnej odozvy herných monitorov. Všetky svetelné zdroje, teda žiarovky, žiarivku a dve LED žiarovky sme kúpili v bežnej elektropredajni. LED žiarovky sme kúpili za konkrétnym účelom. No a staršie žiarovku, halogenovú žiarovku a žiarivku sme kúpili na porovnávanie, aby sme vlastne mohli porovnávať výhody a nevýhody týchto svetelných zdrojov. LED žiarovky sme kúpili za účelom modernizácie osvetlenia záhradného altánku. Kúpili sme dve bežné žiarovky s matnou bankou. Do testu sme zapojili len jednu, pretože sú rovnakého typu, len majú rôzny príkon a rôznu svietivosť. A jednu žiarovku špeciálnu s priesvitnou bankou, takú retro. Najskôr si jednotlivé svetelné zdroje predstavíme. Žiarovka 75 W, 940 lumenov svetelný tok. Je to najnižšia energetická trieda E. Samozrejme, takúto žiarovku už Európska únia nedovoluje na bežné použitie, čiže je to vlastne špeciálna žiarovka na priemyselné účely. Halogenová žiarovka v bežnej petici 27 je modernejší svetelný zdroj, má príkon 57 W a aj jej svietivosť je ekvivalentom 70 W klasickej žiarovky, má svetelný tok 850 lumenov, no a je v troška lepšej energetickej triede D. Tieto žiarovky sa bežne predávajú tam, kde je z rôznych dôvodov treba klasická žiarovka. Kým neboli k dispozícii biele ledky za priateľnú cenu a s dobrou svietivosťou, tak sa využívali takéto rôzne žiarivkové svietidla. Zohnali sme len so závitom E14, tak sme prispajkovali šnúru, aby sme to mohli zapojiť. Táto žiarovka má príkon 18 W, je ekvivalentom 81 W žiarovky a má svietivosť 1060 lumenov, je v energetickej triede A. Moderné svetelné zdroje zastupuje táto klasická a už celkom lacná LED žiarovka, stojí necelé 4 eurá, má príkon 8 W, je ekvivalentom 51 W žiarovky a má svietivosť 660 lumenov. Táto žiarovka je v energetickej triede A+, do najvyššej triedy sa nedostala, pretože má matnú banku.
Najvyššiu energetickú triedu A++ zastupuje v našom teste táto retro LED žiarovka. Cenu vidíte na obrázku, má 6 W, je ekvivalentom 60 W žiarovky a má svietivosť 806 lumenov. Je v energetickej triede A+, pretože má číru banku a vlastne najvyšší svetelný výkon pri danej spotrebe. V krátkosti sa pristavíme pri symboloch na škatuli. Je tu nábeh z 0 na 100% okamžitý, 15 000 vypínacích cyklov, životnosť 25 000 hodín a o význame parametra RA sa dočítate v doprovodnom článku. Môžeme začať testovať, najskôr si zmeriame sieťové napätie. Maximálne tolerancia je 240 V, máme 237, takže ideálne podmienky. Svietivosť budeme merať luxmetrom vo vzdialenosti 0,5 metra od žiarovky, jednak v smere pod žiarovkou a taktiež vidíte na stene bielu plochu, budeme merať aj v smere kolmom. Možno ste si všimli malú disproporciu v jednotkách. Svietivosť na žiarovke sa udáva v lumenoch a my budeme merať hodnotu osvetlenia v luxoch. Jeden lux je vlastne lumen na meter štvorcový, no ale keďže svetlo sa šíri všetkými smermi, tak ten meter štvorcový není priama, ale guľová plocha, čiže my to budeme merať vlastne priamo luxmetrom. Meranie začíname klasickou 75 W žiarovkou. Pozrieme si príklon, pri danom napätí je 72,7 W. Osvetlenosť je v kolmom smere, čiže pod žiarovkou 304 luxov. V smere kolmom je 116 luxov, je to dané tvarom vlákna. Približná teplota. Napriek tomu, že žiarovka je napájaná striedavým prúdom s frekvenciou 50 Hz, tepelná zotrvačnosť vlákna spôsobuje, že svetlo je úplne lineárne bez blikania. Pokračujeme testom halogénovej žiarovky. Tá vzhľadom k tvaru bude viacej svietiť do boku, než pod seba, má príklon 57,3 W. Osvetlenosť pod žiarovkou je len 81 luxov. Oveľa vyšší svetelný tok predpokladáme v kolomom smere, povrchová teplota. No a podobne ako žiarovka, ani halogénová žiarovka nevydáva žiadne blikanie. Ďalší retrokúsok 18 W žiarivka, zo skúsenosti viete, že sa rozsvecuje postupne. Po 15 sekundách má osvetlenosť len 75 luxov. Vidíte, že to očividne stúpa hodnota. Urobíme prestrih. Po 37 sekundách je to 100 luxov a plnú hodnotu osvetlenosti 223 luxov sme dosiahli zhruba po 2,5 minúte. Pozrieme si spotrebu 18,1 W po tých 3,5 minúte. No a osvetlenosť v kolomom smere 120 luxov. Povrchová teplota celkom príjemná. U tohoto svetelného zdroja sme mali podozrenie na blikanie a vidíte, že sa nám to potvrdilo. Začíname testovať LED žiarovku s matnou bankou. Osvetlenosť pod žiarovkou je 372 luxov. Skúsime zmerať aj osvetlenosť v kolnom smere. V kolnom smere sme namerali 104 luxov. Skúsime samozrejme povrchovú teplotu. No a blikanie, tu sme nevedeli, ako to dopadne, ale čiara je lineárna, nebliká. Ďalšia LED žiarovka zaujímavej konštrukcie s priesvitnou bankou. Kamera nám nezachytí, ako svieti. Hodnota osvetlenosti pod žiarovkou je 72,9. Je to dané konštrukciou. Táto žiarovka viacej svieti do strán ako pod seba. Potvrdilo sa to. Osvetlenosť v tomto smere je 107 luxov.
spotreba 6,6 W, takže výrobca udával správnu hodnotu. Aj povrchová teplota je celkom príjemná. Ešte si overíme, či tento svetelný zdroj nebliká. Čiara je úplne lineárna, takže žiadne blikanie. Na záver ešte jeden mini projekt, výmena žiaroviek v záhradnom altánku. Použijeme 3 LED žiarovky, 2 s matnou a 1 priesvitnou bankou. Tu s priesvitnou bankou dáme do retro lampáša, ktorý svieti smerom na bok. V všetkých troch svietidlách sme vymieniali staré 75 W klasické žiarovky. Nová LED žiarovka v retro svietidle, taktiež LED žiarovky vo vnútri altánku a na druhej bočnej strane. No a na záver samozrejme bude veľmi zaujímavá energetická bilancia. Pôvodný stav 375 W žiarovky mali príkon 225 W. Po výmene 3 LED žiarovky s rôznymi príkonmi majú spolu 26 W. To je úspora takmer 200 W. V altánku sme v letných mesiacoch každý deň, čiže zhruba 5 mesiacov po 4 hodiny to je 119 kWh. Pri bežnej sadzbe je to pre rodinné domy je to okolo 7,14 euro, čiže doba návratnosti 1,5 roka. No ale vlastne LED žiarovky sme vymieniali po 8 rokoch, čiže klasické žiarovky by bol treba aj tak vymeniť, čiže pri porovnaní s halogénom je to vlastne reálne náklady sú 6,63 eur, čiže návratnosť je kratšia ako 1 rok.